Dobrý deň priatelia zdravia a mnohí z vás, ktorí sledujete môj kanál, isto aj šampióni zdravia. V nasledovnom videu budeme variť čaj. Nie však tradičným spôsobom, ako poznáte, ale budeme ho pripravovať tak, aby sme ho premenili doslova na liek. Prezradím vám recept, ako pripraviť čaj na terapeutické použitie. Liečivé účinky zeleného čaju sú známe tisícky rokov. Zelený čaj je bohatým zdrojom polyfenolov. Medzi hlavnú účinnú látku polyfenolickej povahy patrí epigallocatechin galát so skratkou EGCG. Je to veľmi silný antioxidant, bráni mutáciám a predchádza vzniku rakoviny, chráni pred neurodegeneratívnymi ochoreniami, má silné protizápalové účinky viacerými mechanizmami, a to konkrétne tlmením nukleárneho faktora kappa B, TNF-alfa, interleukinov alebo cyklooxygenázy. Taktiež stimuluje autofágiu, čo je významný biologický proces, ktorý vedie k očiste bunky a k oprave jednotlivých organel. Ako zabezpečiť maximálny terapeutický účinok, ak budeme pripravovať nápoj zo zeleného čaju? Je potrebné v prvom rade vybrať si vhodný druh čaju, ktorý má vysoký obsah katechínu. Vidíme tu rôzne druhy čajov v poradí, pričom Gyokuro má najvyšší obsah od 12 do 17%, potom postupne obsah klesá až približne po 5 až 9%. V priemere môžeme považovať, že sušina zeleného čaju obsahuje asi 10% tohto katechínu. Maximálny účinok dosiahneme nielen tým, že si vybereme čaj s najvyšším obsahom katechínov, ale aj tým, ako čaj pripravujeme. Čiže musíme zvoliť optimálny spôsob extrakcie vyluhovania účinnej látky. Bežné spôsoby prípravy zeleného čaju často vedú k nedostatočnej extrakcii katechínu. Navyše môžu viesť k rozkladu a strate biologického účinku v dôsledku zásaditej reakcie, čo je v praxi použitie tvrdej vody. Tradičná príprava zeleného čaju je menej vhodná na terapeutické použitie, nakoľko používa príliš nízku teplotu vody pri príprave záparu, a to v rozmedzi 70 až 80 stupňov. Ďalej, luhovanie je relatívne krátke, 3-minútové typicky, a preto nedostačujúce na uvoľnenie celého množstva katechínu do vody. Ak pripravujeme zelený čaj v tvrdej vode, navyše môže dochádzať k reakcii s jónmi vápnika a horčika, prípadne s jónmi kovov, železa, medi, ktoré vytvárajú zlúčeniny a katalyzujú rozklad tohto katechínu na neúčinné látky. Použitie tvrdej vody preto v praxi urýchľuje rozklad väzby medzi galovou kyselinou a katechínovým jadrom, čím sa epigallocatechin galát rozkladá na kyselinu galovú a epigallocatechin. Tento proces vedie k strate biologického účinku. Príprava zeleného čaju pre terapeutické účely je zameraná na maximálnu extrakciu katechínu, na maximálny účinok, na zvýšenie stability, potlačenie nepríjemnej zvieravej chute. Povedzme si návod, ako pripraviť takýto terapeutický alebo liečivý zelený čaj. Je potrebné použiť vriacu vodu pre maximálnu extrakciu katechínu. Mnohí by ste mohli namietať, že predsa zelený čaj je ideálne zalievať vodou, ktorá má teplotu od 70 do 80 stupňov, nakoľko by mohlo dochádzať k rozkladu. Môžeme použiť aj vriacu vodu, avšak len ak pridáme kyselinu citrónovú. Epigallocatechin galát je náchylný na oxidáciu, na depolymerizáciu a tepelný rozklad. Nastáva už po približne 10 až 15 minútach, ak je pH vody neutrálne, to znamená voda je mäkká. Rozklad nastáva však takmer okamžite, ak je pH zásadité, čo znamená v praxi, že použijeme na zápar tvrdú vodu. Opačne, pri kyslom prostredí v rozmedzi pH od 2,5 do 4, ak vodu okyslíme citrónom, tak vtedy je katechín vysoko stabilný aj pri teplote varu vody. Vriaca voda, ktorá je okyslená citrónom,
alebo kyselinou citrónovou, tak nedokáže rozkladať katechín na biologicky neúčinné látky a môžeme si dovoliť použiť vriacu vodu bez toho, aby sme stratili biologický účinok. Ďalším faktorom, ktorý nám prispieva k liečivým účinkom zeleného čaju, je udržanie extrakčnej teploty. Ak použijeme na zápar vriacu vodu, dochádza takmer okamžite k poklesu teploty v šálke, a to približne na 85 až 90 stupňov. Je to dané tým, že väčšinou šálky sú z porcelánu, majú veľkú hmotnosť. Samotná hmota šálky rýchlo odoberá teplo z kvapaliny. Preto je ideálne, ak pre efektívnu extrakciu, ak použijeme predriatú šálku, prípadne použijeme dvojstenovú izolačnú sklenú šálku, alebo môžeme použiť aj sklený čajník, ak pripravujeme väčšie objemy. Ďalším krokom, ktorý vedie k maximalizácii účinku zeleného čaju, je úprava pH acidobazickej rovnováhy vody, a to pomocou kyseliny citrónovej alebo citrónovej šťavy. Ak pridáme pol gramu kyseliny citrónovej alebo šťavu napríklad zo štvrťky citróna priamo do šálky pred zaliatím, zabezpečíme tým optimálne kyslé prostredie rozmedzi pH 2,5 až 4, ktoré zlepšuje extrakciu, čiže vyluhovanie, chelatuje jóny kovov, čím bráni rozkladu katechínu. Kyslé prostredie zároveň výrazne chemicky stabilizuje katechín a predchádza jeho oxidácii a tepelnému rozkladu. Taktiež kyslé prostredie zmierňuje vnímanie zvieravej bolesti, vďaka čomu bude pripravený čaj chuťovo priateľnejší. Ďalším faktorom, ktorý nám prispieva k účinnosti pripraveného zeleného čaju, je predĺženie luhovania. Kým bežne používame čas na vyluhovanie 3 minúty, odporúča sa pre maximálnu extrakciu použiť čas 5 až 10 minút, alebo prípadne nechať luhovať až do úplného vychladnutia. Toto si môžeme dovoliť len ak luhujeme v kyslom prostredí, čiže s prídavkom kyseliny citrónovej alebo citrónovej šťavy. Pri dlhšom luhovaní sa uvoľní viac katechínu, môže sa však uvoľniť aj viac trieslovín, avšak v kyslom prostredí s citrónovou šťavou je táto zvieravá chuť výrazne potlačená. Ešte spomeniem niekoľko tipov pre zlepšenie vstrebávania epigallocatechin galátu. Zelený čaj je ideálne, ak sa užíva na prázdny žalúdok alebo s minimálnym príjmom potravy, nakoľko potrava viaže katechín a tým výrazne obmedzuje vstrebávanie. Zelený čaj na prázdny žalúdok môže však spôsobiť pocit nevoľnosti, dávenia a zvierania žalúdka. Tu si možno pomôcť pridaním väčšieho objemu vody, čím nariedíme tú chuť nepríjemnú, alebo kombináciou napríklad s hrstkou orieškov. Ďalším tipom, ktorý nám umožní zlepšiť vstrebávanie a biologické účinky, je to, keď sa vyhneme súčasnej konzumácii s mliekom alebo zdrojmi kazeínu, ako napríklad tvároh, syry, jogurty. Kazeín z mlieka a vápnik viažu polyfenoly a tým výrazne znižujú vstrebávanie a biologické účinky. Zelený čaj sa nemá užívať súčasne s minerálnymi doplnkami výživy, ktoré obsahujú napríklad kalcium, magnézium alebo železo, nakoľko sa viaže s týmito jónmi. Teraz vám predstavím recept, ako si pripraviť terapeutický zelený čaj. Čo budeme potrebovať? Potrebujeme 2 až 8 gramov kvalitného zeleného čaju. Pre bežnú antioxidačnú ochranu a prevenciu ochorení anti-age stačí, ak použijeme 2 gramy. Pre podporu autofágie pri liečbe reumatoidnej artritídy a rakoviny je nutné použiť vyššie dávky v rozmedzi od 6 do 8 gramov. K tomu zodpovedá aj príslušné množstvo vody, ktorým čaj zaparíme, a to od 200 do 800 ml. Záleží na tom, koľko čaju použijeme. Uvádzam príklad prepočtu, kým jedna porcia zeleného čaju bežne obsahuje okolo 2 gramov, a to zodpovedá, ak predpokladáme, že obsahuje 10% katechínu, 200 mg epigallocatechin galátu. A vieme, že
epigallocatechin galát sa rozpúšťa vo vode približne v pomere 1:1000. Čiže vystačíme si s 200 ml vody na 2 g čaju. A logicky, ak použijeme 8 g čaju, budeme potrebovať 800 ml vody. A k tomu budeme potrebovať pol gramu kyseliny citrónovej alebo šťavu z 1/4 citróna. Akým spôsobom budeme postupovať? Je to veľmi jednoduché. Do šálky pridáme kyselinu citrónovú, pol gramu, alebo citrónovú šťavu. K tomu pridáme zelený čaj, či už sypaný, alebo nálevové vrecká. Zalejeme vriacou vodou a necháme lúhovať 5 až 10 minút, prípadne až do vychladnutia. Táto špeciálna príprava funkčného zeleného čaju zaručuje maximálnu extrakciu katechínu, a to použitím vysokoteplotného lúhovania v kyslom prostredí s predĺžením času lúhovania. Tento spôsob prípravy stabilizuje a bráni rozkladu katechínu tým, že bola pridaná kyselina citrónová, potláča horkosť prieslovín, zlepšuje vstrebávanie a maximalizuje biologický účinok. V porovnaní s tradičnou prípravou zeleného čaju špeciálny postup vyťažuje maximum katechínu v stabilnej forme pre zaručený biologický účinok, ktorý môžeme využiť v podpore liečby chronických ochorení, akými sú reuma, artritída, psoriáza, rakovina, alebo môžeme použiť tieto vyššie koncentrácie katechínov pre stimuláciu autofágie, čo je omladenie buniek, očista buniek. Tento mechanizmus však je závislý od dávky. Pokiaľ použijeme jednu šálku, tak nič nevystimulujeme, žiadna autofágia nebude stimulovaná. Tu sú potrebné relatívne vysoké dávky, aby tento mechanizmus bol aktivovaný. Tak a teraz poďme variť zelený čaj. Postup prípravy ste práve spoznali a poznáte tiež mechanizmy extrakcie, prečo je dôležité zaradiť isté pomocné látky a akým spôsobom takýto maximálne biologicky účinný čaj pripraviť. Ďakujem vám za sledovanie a zdieľanie a v prípade, že sa vám video páčilo, môžete dať like, prípadne zapnúť odber kanálu, aby ste dostali upozornenie na nové videá.